chodidlá si dáme paralelne. S nádychom zdvihneme ruky nahor. Pravou rukou si chytíme hlavy lakeť. Jemne podsadíme panvu, držíme pevne boky, stiahnuté brúško, pôjdeme úklon do pravej strany. Ľavá dlaň smeruje smerom nadol. Pozrieme sa smerom nahor. Hlboký úklon. S nádychom sa vytiahneme na stred. S výdychom rotácia do pravej strany. Ľavá ruka na pravú nohu. Môžeme si chytiť aj členok, alebo až za pravú nohu. Brúškom sa snažíme ísť k nášmu pravému stehnu. Pravá ruka smeruje smerom nahor. S nádychom sa vytiahneme. Ľavou rukou chytíme pravý lakeť. Zatiahneme pánvu, podsadíme mierne, zaťažie svaly. Úklon do ľavej strany, pozeráme nahor. Hlboký úklon to pravou rukou, ako keby sme sa za niečím načahovali. 3, 4, 5, 6. S nádychom sa vrátime naspäť na stred. Úplne sa zodvihneme. Chodidlá paralelne. Dlane pod naše plecia, vysierame chrbát. A s výdychom do ľavej strany. Ľavé chodidlo otvoríme na 45 stupňov, krčíme koleno, prenášame váhu. Panva sa zasunie mierne dozadu. Flexujeme pravé chodidlo. Ak môžeme, objímeme si ľavú nohu rukami. Chytíme si dozadu prsty, dláne, zápestie, čo môžeme. Pozrieme sa nahor a pomaly sa posadíme. Úklon doprava, pravá ruka sa načahuje smerom dopredu. Ľava ponad hlavu. A kde sme, tam držíme, buď ruka vo vzduchu. Chytíme si nohu, alebo si chytíme členok. Dýchame si voľne, pozeráme nahor. 1, 2, 3. Nadýchneme sa. S výdychom ideme k tomu pravému chodidlu. Snažíme sa otvárať koleno čo najviac zo strany. A teraz dáme buď dlaň z vonkajšej strany chodidla, zdvíhame ľavú ruku, pozeráme za ňou. Ak vieme ísť hlbšie, dáme si to pravé chodidlo, pravú dlaň z vonkajšej strany pravého chodidla. A sme tu. Ak máme stabilitu, cítime sa, môžeme si skúsiť odlepiť to chodidlo pravé a chytíme ľavou rukou z vonkajšej strany, vonkajší nárt. A môžeme skúsiť pomaly vystierať tú nohu, lakeť ponad hlavu, pozrieme sa nahor a pretláčame panvu čo najnižšie. Pravá ruka, dlaň z vonkajšej strany. Panvu stále sa snažíme pretlačať dole. Nájdeme balans, odlepíme nohu, chytíme vonkajšiu hranu. Vystierame nohu, rameno ponad hlavu a panvu pretlačame smerom nadol, vystierame koleno.